Я нацистът Югослав. Mi smo more krvi prolili za bratstvo i jedinstvo naših naroda. Građani, agresija je završena. Mir je nadvladao. Hoće gospodin Karadžić više niko, neće više niko možda u Srpsku. Republika Hrvatska proglašuje. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao. Tak vítajte, milí poslucháči, pri ďalšom dieli Balkánskych kroník. Ja som Vojto, som tu aj Jakub. Ahoj Vojto, sme tu v opätovne rovnakej zostave, ako bolo pred začiatkom letnej sezóny. Budeme mať aj ďalej hostí, na ktorých sa tešíme, ale by som chcel povedať, že týmto začíname našu novú sériu, tretiu sériu. Už ste pochopili aj z zvučky, ktorú sme publikovali naposledy. Je taká naozaj, že ako povedali ľudia, ostrejšia, taká trošku možno militaristická, a je to úmysel, pretože ideme sa venovať čisto vojne v Juhoslávii. Áno, už či to nazývame občianská vojna v Juhoslávii, vojny v súvislosti s rozpadom Juhoslávie, ale proste máme tam viaceré tie konflikty od 91. vlastne až po rok 1999. A dneska je 30. výročie masakru či genocídy v Srebrenici. Veľká udalosť, je tam aj náš minister zahraničných vecí a iné významné osobnosti. V rámci toho my sme sa už venovali tej genocíde, ale ideme to dať do toho širšieho kontextu a preto témou dnešného podcastu ideme to rozbaliť rovno zostra. Bude Arkan a Arkanovi tigri. Ešte jednu malú poznámku. My dnes nahrávame, čiže dneska je to výročie. Vy keď si to vypočujete tento diel, tak už bude po. Tak len taká malá vsúka. Dobre, začína nám vojna v Juhoslávii, pomaly rozpad, Slovinci už vyhlásili nezávislosť. Toto všetko sme hovorili v našom úplne prvom dieli o Juhoslávii. A dnešný diel budeme venovať jednej polovojenskej organizácii. Jej oficiálny názov je Srbská dobrovoľnícka garda. Týchto polovojenských organizácií vzniklo počas vojny viac. Podľa údajov OSN z roku 1994 bolo počas tejto vojny až 83 polovojenských jednotiek, 156 bolo srbských, 13 chorvátskych a 14 moslimských. Ja by som načetol nejaké zaujímavé z nich, ako aj tie názvy sú, nechcem povedať, že čarovné, lebo oni často páchali hrozné veci, ale napríklad môj obľúbený názov sú kninže, akože naozaj, že ninja is Knina, teda vlastne kninskí ninjovia. Knin je mesto v Chorvátsku, čo bolo prevažne srbské obyvateľstva, a vlastne akože ninjovia z Kninu, oni sa robili také nábory, že oni sú akože veľmi schopní v bojových umeniach a založili tam takú dobrovoľníckú jednotku. Ďalší sú, ako si hovoril, to sú tí najznámejší, najväčší boli Srbská dobrovoľná garda. Aj Srbská garda bola v celku známy, taký výstižný názov boli Škorpióni, bieli orly, a či Srbská radikálna strana mala vlastné vojenské štruktúry, a to vlastne to boli tie bieli orly, ale neboli Srbi jediní. Ako polovojenské jednotky sú niečo, čo vždy vzniká pri nejakom väčšom konflikte. Chorváti mali tiež vlastnú veľkú polovojenskú jednotku, chorvátske obranné sily. Hrozné veci páchali, ako potom v tej krajine aj v iných zónach konfliktu. Moslimové, teda bošniaci, mali tiež vlastné jednotky, ako mali Srbi červené barety, tých škorpiónov, tak bosniaci mali zelené barety, lebo zelená je farba islamu. Mali vlasteneckú ligu, mali El Mujahedín, oni sme hovorili vlastne, že to sú tí mujahedíni, čo prišli pomáhať bošniakom, sa sformovali do takých vlastných jednotiek, a úplne by som povedal, že taký úplný výkvet to volá Handžanská divízia. Oni sa pomenovali podľa divízie z druhej svetovej vojny, čo bola divízia SS, založená vlastne Himmlerom, ktorí boli tí bošniackí, nájdení, veľkí akože nacisti, tá arijská rasa,
ktorý vlastne tam bola niekedy skrytá, tak táto jednotka sa obnovila na nacistických základoch. To je niečo, čo ilustruje to pozadie, že nie sú to iba Srbi, ale vznikali tam rôzne, a už tie motívy, ako vznikali tie polovojenské jednotky, boli vždy nejaké také silné patriotické, nacionalistické. Práve poďme si vysvetliť, prečo vznikajú tieto polovojenské jednotky. Vysvetlíme si to v dvoch rovinách. Jeden je z pohľadu štátu a druhý je vlastne z pohľadu tých bojovníkov. Tak poďme si povedať z pohľadu štátu. Z pohľadu štátu je to v podstate dosť výhodná pozícia, nakoľko tieto polovojenské jednotky často robia tú špinavú prácu. Či už páchajú genocídu, alebo naozaj operujú v oblastiach, kde oficiálne armáda nemôže vstúpiť. Preto aj Miloševič podporovalo vznik týchto Arkanových tigrov. A pozrieme sa na to ešte z druhého pohľadu, prečo ľudia idú do týchto polovojenských jednotiek, tak určite idú tam ľudia, ktorí by sa do armády nedostali. Často sú to zločinci alebo ľudia, ktorí majú za sebou nepríliš čistú históriu, by som povedal. Alebo by neprešli výberom do armády regulárnej. Áno, zároveň je tam majetkový prospech. Tieto polovojenské jednotky fungujú na princípe ukorisťovania, takže častokrát aj rabovali priamo a bohužiaľ musím povedať, že aj bola tam taká vôľa zabíjať ľudí. Tak to súvisí aj s tým výberom tých ľudí, lebo ako armáda má svoje procesy a výbery a jednoznačný systém velenia, čo často u týchto polovojenských jednotiek nebolo úplne jednoznačné a oni proste páchali zločiny často aj svojvoľne, neuvážene. A inak keby som ilustroval, to je niečo, čo je absolútne vlastné konfliktu. Máme teraz prebiehajúcu ukrajinskú a ruskú vojnu, známi Wagnerovci. Veď to je úplne ten istý modus operandi, že znova nejaká výrazná osobnosť podporovaná štátom a naberali znova zločincov, zväzení ľudí, mali proste, ktorí by sa nedostali do armády a používajú ich ako, oni sú plnohodnotne ako napojení na tú armádu v tom, že používajú ich techniku. Napríklad tí spomínaní Arkanovi tigri mali normálne tanku, boli mechanizovaní, mali obrnené transportéry, mali tanky, čo len tak akože nenašli na poli, že mali ukrytý v stodole ako flintu a niekto tam mal tank. Nie. Normálne oni boli podporovaní armádou, alebo často sú to tak neoficiálne, že spravodajskými službami, rozviedkami vojenskými sú tak ako nejako s nimi previazaní a majú aj takú voľnejšiu ruku, ale potom zasa na druhej strane, keďže operujú často v tyle nepriateľa, alebo tak potom, keď ich niekto chytí v zájme, tak sa k ním nepristupuje ako k regulárnym vojakom. To znamená, že ich zastrelia v poli, poľné súdy a nie sú potom vymienianí v rámci nejakých treba z výmeny vojenských zajacov, ako sú riadni vojaci. Vojaci plnia úlohy podľa politického vedenia a tým pádom normálne sú chránení zákonmi, zatiaľ čo polovojenské jednotky nie. Dobre, tak poďme priamo k Arkanovi. Je to veľmi známa osobnosť v Srbsku, dodnes ho niektorí vnímajú ako hrdinu. Je to úplne populárne, je to akože taký ľudový hrdina v niektorých kruhoch. Áno. Arkan vlastným menom Željko Ražnatovič sa narodil v roku 1952 v Slovinsku. Jeho otec bol dôstojník letectva a bojoval aj v Titovej partizánskej armáde. Podľa výpovedí alebo rozhovorov Arkana, otec bol na jeho veľmi tvrdý a že naozaj tam ho až týral, hovoril. A Arkan mal vlastne tri staršie sestry. Už ako veľmi mladý začal svoju úspešnú kriminálnu kariéru, keď už ako 14-ročný bol prvýkrát vyšetrovaný, zatknutý a odsedel si rok v polepšovni. On sa túlal po Belehrade. Inak ešte poviem, že oni sa často sťahovali práve kvôli tomu, že otec bol... Tak bol vojak, tak oni sa často sťahujú na základňu. A nakoniec skončil v Belehrade a tam jeho rodičia sa rozviedli, on sa potuloval, okrádal ľudí, mal takú partiu a ako hovorím, v 14 rokoch bol rok v polepšovni. Potom ho otec poslal na námornú akadémiu, myslel si, že ho prevychová, ale odtiaľ utiekol.
On potom emigroval do Francúzska, ale tam bol veľmi rýchlo zatknutý a vydaný späť do Jugoslávie. V Jugoslávii potom si niečo odsedel, ale potom znova emigroval a tie krajiny striedal. Bol raz v Belgicku, v Taliansku, Švédsku, Holandsku, Švajčiarsku. Bol veľmi aktívny v kriminálnej činnosti, spolu so svojimi druhmi, vykonávali únosy, vraždy, bankové lúpeže, krádeže. Často menil identity a používal falošné doklady. Tuto je jedna teória, ktorá nemusí byť tak ďaleko od pravdy a hovorí sa o tom, že bol napojený na UDBA. Čo je spravodajská služba, čo bola bezpečnostná služba Jugoslávie. Áno, a údajne bolo viacej ľudí takto v zahraničí napojených a ich úlohou bolo likvidovať politických oponentov alebo prochorvátskych národných buditeľov v zahraničí. Aj bol hľadaný Interpolom viackrát. Problém boli práve, že tie doklady a zmena identity. Ono naozaj aj zmenil svoj strih, zmenil štýl obliekania. Čiže častokrát, aj keď ho chytili, tak bol problém ho opoznať s tými údajmi v Interpole. Áno, bol 2-3 krát zatknutý a utiekol. On potom sa vracia v 80. rokoch späť do Jugoslávie. A napriek tomu, že on bol hľadaný aj v Jugoslávii, si žil celkom pokojný život, otvoril si pekárňu, diskotéku, hotel, všetko na lukratívnych adresách v Belehrade. A toto práve prispieva k tej teórii, že áno, bol napojený na tajnú službu. Dokonca sa hovorí tú diskotéku, ktorú mal, že sa tam stretávali špičky. A okrem týchto oficiálnych podnikov sa hovorí o tom, že stále páchal tú kriminálnu činnosť. Čo je ale dôležité, v jeho budúcej vojenskej kariére sa stáva šéfom Delie. Delie je ultra skupina Červenej zväzdy, najväčšia vtedy v Jugoslávii, aj dneska je najväčšia v Srbsku. Ako si pamätáte, už z dielu Jugoslávie 13. mája 1990 boli nepokoje na štadióne Maksimír v Záhrebe, kde hralo Dynamo Záhreb a Červená zväzda, sa tam pobili sa tam ozbrojené zložky, dokonca aj hráči sa pridali a niektorí historici toto uvádzajú ako oficiálny začiatok vojny. Tam je aj jeden pamätný moment, keď Zvonimír Boban, čo bol futbalista chorvátskej národnosti, kopol priamo na ihrisku policajta. Áno, nech ten zápas vygeneroval viaceré známe osobnosti. Myslím, že aj Aleksandar Vučić, súčasný prezident Srbska, tam bol prítomný. Áno, a sú aj videá, kde je priamo zakruškovaný v tom dáve, že počas tých nepokojov. Áno, tak ten Arkanon bol taký akože áno, podsvetie, mal tam kontakty, mal aj určite väzby na bezpečnostné zložky a mal pod sebou proste kontrolu nejaký ten gang. Potom sa vlastne, keď vypukla vojna, tak to je taký dobrý zdroj, keď on vedel vlastne niekoho mobilizovať a išli robiť vlastne patriotickú činnosť v mene Juhoslávie, teda tej srbskom vedenej proti susedom. Áno, hovorí sa o tom, že on bol oslovený Miloševičom, lebo potrebovali vytvoriť nejakú polovojenskú zložku a Arkan mal naozaj pod sebou tisícky mladých mužov. Myslím, že to sa ešte preháňa. Zo začiatku to boli asi skôr tak desiatky, stovka, ale mal taký širší dosah. Ale akože neskôr... myslím ako v tom Delie. Ale áno, máš pravdu. On keď zakladal tú srbskú dobrovoľníckú gardu, tak ich bolo 200. Áno. Jeden z členov bol dokonca Milorad Ulemek. Áno, známe meno, sme ho už spomínali. Áno, spomínali sme ho v dieli Mafiánska vražda premiéra. A on bol jeden zo strojca vraždy Džindžiča. Takto vzniká nám srbská dobrovoľnícka garda. Arkan začal verbovať práve z Delie prvých ľudí. Na začiatku, ako sme povedali, ich bolo 200, ale počas vojny oni sa rozrástli až na 4000 až 6000. Nikdy sa neudáva presný počet. To je taký, lebo ono, keď sa rozbiehala vojna, teda sme v roku 1991, Juhoslávia vstupuje do vojny najprv so Slovincami, tá 6-dňová vojna to bola taká iba miniatúrna epizódka, ale tak tá väčšia, dlhotrvajúca bola tá vojna s Chorvátskom,
kedy Srbi tak výrazne podporovali ten otrhnutý región krajiny a naozaj, že kontrolovali veľké územie Chorvátska a práve toto bolo perfektné pôsobisko pre takýchto, lebo tá juhoslovanská armáda, ona bola multietnická. Tam boli proste Bošniaci, Chorváti, Macedónci zo začiatku, naozaj oni mali roztrúsené kasárne a hoci kde a tá mobilizácia, ona nebola zo dňa na deň. To trvá, kým sa aj všetci vycvičia, vyzbroja a presne takíto, akože nejakí, nazveme to huligáni, akože tvrdých, ostrí chlapci, boli rýchlo pripravení a byť nasadení tam, kde to horelo a takto oni sa dosť zvýraznili, oni boli hneď nasadení práve v tej krajine, kde pôsobili v tyle nepriateľa, v zázemí vlastnom, kde vlastne oni tak dohliadali na poriadok, akože na tých Srbov, čo tam žili a oni práve, tak sa nazýva, filtrovali tých Srbov, lojalistov a oni tak robili aj nábor. Oni vlastne nedovolili ani ľuďom utekať, mužom, z krajiny potom do Srbska, lebo oni proste potrebovali ľudí, čo tam budú bojovať. Áno, ešte musíme ozrejmiť, ty si hovoril o krajine. To je srbská krajina, je to časť územia v dnešnom Chorvátsku, kde sa vytvorila taká protorepublika, protokrajina, kde práve operovali títo Arkanovi vlci. No, oni potom odtiaľ sa presunuli, ako sa osvedčili a normálne nasadili do bojov okolo Vukovaru, zúčastnili sa aj bojov okolo Dubrovnika. Nie priamo na najostarejšej fronte, nie na prvých líniách, lebo od toho máš armádu, proste tí, čo vedia koordinovať delostrelectvo s letectvom, byť mobilní. Oni robili inú robotu, ale veľmi sa osvedčili a veď preto boli aj najväčší. Áno, okrem toho ešte musím povedať, že boli do tejto zložky verbovaní aj zločinci, ktorým sľubovali, že ak na ruku, tak im odpustia trest. Čiže áno, predstavíme si naozaj zmesku tých tvrdých chuligánov, potom odsúdených zločincov, nad nimi stojí šéf zločineckej organizácie, ale nad ním stojí ešte vojenské velenie a politické. Oni zase nemali takú voľnú ruku ako do určitej miery, ale vždy by som sa povedať, že ako legendy tvrdia veľa o týchto polovojenských jednotkách, majú nejaký mýtický status, ale oni sú vždy zakomponovaní do tých štruktúr nejako vojenských a politických, takže oni plnili rozkazy z vrchu stále. A ako ho si povedal, boli naozaj dobre vyzbrojení, mali tanky, mali nemecké samopaly. Áno, časť bola financovaná Miloševičovým režimom, ale priamo aj Arkan dosť veľa zafinancoval. Existujú všelijaké povery, ale jedno je asi aj dokladateľné, že Arkan naozaj vždy bojoval v prvej línii, vždy bojoval s tými mužmi a preto mal takú dôveru. Potom oni boli nasadení aj pri Brčku a pri Bielina. Áno, pri Bieline. To už sa v čase presúvame. Presúvame sa, lebo teda vojna v Chorvátsku dosiahla určitý pád, teda Srbi získali toho veľa, ale tak fronta sa ustálila a paralelne s tým v 92. vypukne občianska vojna v Bosne a Hercegovine, kde vyhlasujú chorvátsky poslanci spolu s bošniackými nezávislosť od Juhoslávie. Srbi sú proti, je tam taká zaujímavá rozprava. Je to normálne na videu medzi Karadžičom a Izetbegovičom, ako vlastne na to bojujú za svoju vec iba slovne a veľmi rýchlo sa to pretaví v ozajstnú vojnu a tí bosniackí Srbi ako majú nejaké počty, ale Chorváti a Bošniaci jednoznačne prevyšujú a na pomoc rýchlo týmto z Republike Srbskej, teda Srbom v Bosne, prichádza juhoslovanská armáda, nie oficiálne, ale nasadzuje znova už skúsené, už ostrieľané polovojenské jednotky. A presne to je robota pre Arkana a jeho tigrov. S Arkanovými tigrami cestoval aj jeden britský novinár, ktorého si Arkan oblúbil. Od neho je aj tá veľmi známa fotka, jak Arkan pózuje a má tigra v ruke a za ním sú jeho bojovníci. A on bol aj pri tomto obliehaní
kde došlo k masakrom a tento novinár aj to fotil. Mal 3 filmy, 2 stihol schovať a tretí, ktorý bol vo foťáku, mu Arkan priamo zobral. Ale boli neskôr tieto filmy vyvolané, boli fotky v New York Times a je tam jedna fotka, ako ležia na zemi už mŕtvi ľudia a je tam vojak zozadu, Arkanov, jak kope, v jednej ruke cigareta, v druhej samopal a kope do ženy, ktorá leží. To je dosť legendárna fotka, ktorá obletela svet. Áno, a v roku 2023 časopis Rolling Stones skúmal túto fotku a zistili identitu toho človeka a je to DJ Max svojím menom Srdan Golubovič. Je to známy DJ v Srbsku a ten článok dodnes visí na Rolling Stones, môžete si to pozrieť, ale tento DJ nebol za to súdený. A tak v rámci toho, čo sa tých rokoch dialo, ako kopnutie niekoho, kto je na zemi, nie je niečo, čo by sa riešilo vtedy v Hágu, v rámci toho medzinárodného tribunálu, lebo tam viacerí členovia tigrov, či bielých orlov, šešeľových, či škorpiónov skončili. Lebo tie masakre sú zdokumentované, čo oni spáchali. V Srebrenici boli hlavne tí škorpióni najznámejší. Oni nielenže britských fotografií ich nafotili, oni nejako boli príliš, ten výber tých ľudí nebol niekedy teda najkvalitnejší a potom niekto zobral kameru a práve z tých škorpiónov a natočili si na VHS-ku, ako postrieľali 8 zajatcov bošniakov. Potom tento záznam z masakry sa prehral aj na tribunále v Hágu počas akurát s procesom, keď bol proces s Miloševičom a potom sa to dostalo do srbských médií, kde samozrejme sa to dlho ututlávalo, že také niečo sa naozaj dialo a bol z toho veľký poprask samozrejme. Tak tí ľudia boli naozaj právom odsúdení, ale tak znova opakujem to, čo som hovoril na úvod, neboli zďaleka jediní. Mudžahedíni, tí v Bosne tiež teda stáli za hroznými vecami, však aj niektorí boli odsúdení a to isté platí aj pre Chorvátov. Po vojne bola srbská dobrovoľnícka garda rozpustená. Arkan ale aj počas a aj po vojne vykonoval kriminálne aktivity. Veľmi veľa vraj zarobil na pašovaní do Republiky Srbskej, najmä cigariet, dokonca cigarety aj že falšoval a aj lieky pašoval všetko. A že drogy, on myslím, že mal tiež pod kontrolou. Áno. Toto všetko tam pašoval a vlastne po vojne sa stáva takým neoficiálnym kráľom srbského podsvetia. Zároveň sa stal aj majiteľom futbalového klubu Obilić, ktorý vytiahol z finančných problémov a dokonca v 98. vyhrali srbský pohár a mali hrať európske súťaže, ale UEFA tlačila na to, aby nebol majiteľom Arkan, inak mimochodom stále hľadaný v zahraničí, tak bol klub prepísaný na jeho manželku. Jeho manželka je asi najpopulárnejšia srbská speváčka Ceca. On nebola prvá manželka, myslím, že to bola jeho druhá manželka a ešte mal myslím, že aj nemanželské deti ešte počas svojich eskapát v Európe. Bol to taký dobrodruh v každom zmysle. Áno, ale Ceca je Svetlana, rodená Velikovič, potom bola Raznatovič a v roku 1995 mali svadbu, ktorá bola vysielaná live v srbskej televízii. Dodnes nájdete videá z nej. Veľmi zaujímavé je tam, že kým prídu do chrámu Svätého Sávu, kde boli oddávaní, Arkan si zmení 4 oblečenia, zatiaľ čo Ceca je stále v tom bielom. A je to klasická taká balkánska svadba, strieľa sa do vzduchu, Arkan tam má nejakú uniformu, potom má iný oblek a tak. A Ceca je naozaj veľmi populárna a donedávna mala najväčší koncert v histórii, mala 100 000 koncert, ale ten bol pred týždňom prekonaný chorvátskym spevákom Thompsonom a kde mu došlo 500 000 ľudí na koncert. Ako bolo to aj v médiách, sa o tom rozprávalo a tie myšlienky sú stále živé, veď on tam tiež mal akože on je taký nacionalista chorvátsky a boli tam nejaké tie ustašovské heslá znova odzneli a to bolo aj počas vojny, tie chorvátske polovojenské jednotky tie sa otvorene hlásili k tým ustašovským myšlienkam, oblečeniam, heslám. Na srbskej strane sa znova otvorilo hnutie četníkov.
Veď Vojislav Šešeľ, čo mal srbskú radikálnu stranu, tak on myslím, že bol jeden z neoficiálnych pokračovateľov znova četnického hnutia a dodnes je aktívny politik. No aj Arkan bol v politike. To vraj aj to prispelo k tomu, že nedožil sa vysokého veku, bol zastrelený. Áno, mali 14 kresel jeho strana, ona bola strana jednoty. Áno, strana srbskej jednoty. Strana srbskej jednoty. A ešte sa vrátim k ich manželstvu. Bolo to, dodnes je to tak podávané tými Srbmi, ako to dokonalé hrdina vojnový si zobral obyčajnú ženu, ktorá sa stala slávnou speváčkou a majú jednu dcéru, Anastasiu, ktorá je tiež speváčka a je to manželka futbalistu Nemanja Gudelia. A v 97. začal súd v Hágu, súd pre vojnové zločiny v bývalej Jugoslávii. Arkan mal byť obvinený, viackrát sa tam spomína v spisoch, ale 15. januára v roku 2000 bol zastrelený policajtom. Ten policajt do ňoho vyprázdnil celý zásobník, ale Arkan napriek tomu prežil ešte tú chvíľu a umiera v sanitke v prevoze priamo v náručí Ceci. A bolo to potom aj vyšetrované, bolo to uzavreté ako vojna gangov, ale dodnes o tom sú spory, nakoľko sa hovorí, že možno ho dal zabiť Miloševič, lebo vedel príliš veľa o aktivitách, o kriminálnych aktivitách vysokých predstaviteľov. Tak o tom sme mali vlastne celú časť ohľadom, keď bola tá vražda Džindžiča, že vlastne tie roky po vojne, okolo roku 2000 vlastne tak sa krajina nejako prelieva, že títo vojnoví hrdinovia alebo akože čo mali tie vlastné jednotky sú veľmi populárni, slávni, zakladajú si vlastné strany, silný organizovaný zločin. Je to tá situácia, kde padalo veľa hlav vplyvných a ambicióznych. A o chvíľu Miloševič končí a potom krajina sa šťastí s týmto vyrovná s touto svojou minulosťou a odovzdali viacerých hľadaných zločincov. Potom Srbsko vydalo na stíhanie do Hágu. Dobre, tak to bol vlastne prvý diel tretej série, kde sa venujeme čisto vojne v Jugoslávii. Teraz sme si hovorili o Arkanových tigroch. Určite si budeme hovoriť v ďalších dieloch aj o ostatných polovojenských jednotkách. Budeme si hovoriť o osobnostiach, ktoré viedli vojenské ťaženia. Určite sa môžete tešiť na Karadžiča, Mladiča a Izetbegoviča a ďalších výrazných osobnostiach, obliehanie Vukovaru, obliehanie Sarajeva, operácia Oluja Chorvátska a tak ďalej. Bude to, ako naznačuje naša zvučka, veľmi ostrá séria. Tak ďakujem, dúfam, že sa vám tento diel páčil a počujeme sa aj na budúce. Teším sa, do počutia.